Ty nie si rád, že žijem? Som. Ale ako to mám vysvetliť ostatným? Ale je to len krv a... Najlepšie by bolo, keby o tom nikto nevedel. Hlavne nechalani. Už musím ísť. Vidíme sa. Ako ti je? Môžem ti pridať ešte toto. Zmierňuje to bolesti. Je mi jasné, že sa ti nechce počúvať moje múdre reči. Inak vieš, že som s tvojim bratom chodil do jednej triedy? Už od škôlky. A pamätám si, že keď si sa narodil, tak sa tak tešil, že priniesol do školy fotky a všetkým hovoril, že bude veľký brat. Dušan vychoval ma. Ja viem, čo ste si doma museli prežiť. A viem, že ste to nemali ľahké. Ale to nikto z nás. Svete, počúvaj ma. Derek je, aký je. Ale ty nemusíš byť ako on.